Dostali ste sa už niekedy aj za tieto dvere? Na najbližších potulkách 1. novembrový víkend vás aj sem pozývame. Dokonca pred týmto kláštorom sa stretneme. No a potom si ukážeme sídlisko, ktoré pred 30 rokmi bolo považované za najprogresívnejšie svojou experimentálnou metódou výstavby na Slovensku. Na sídlisku KVP nájdeme aj jeden z najpozoruhodnejších nových kostolov v Košiciach a takisto kúsok vidieka práve uprostred mesta.